Hej, poďme dať ho zahryznúť. Ten Šimon mal taký dlhý prejav, že mne komplet vytravil. Míša, ty si o tom vedel? Ja pozývam. Ja platím, ty si daj jednu dupľu, tretiu, štvrtú, koľko si. Míša, ty si vedel o Krišovi? Ty si vedel, že Krišo je pašerák? No jak pašerák, jak tak môžeš hovoriť? Rozprávaš, ako keby bol nejaký zločinec. A ty mi chceš povedať, že pašovanie nie je zločin? Míša, veď ty si mi klamal. Ty mi chceš povedať, že Drahoš o tom vie? Kriško je dobrý chlapec. My len občas de tam pomôže. Pomôže? Veď on je Zorkina pravá i ľavá ruka. Je hneď druhý článok organizovanej zločineckej skupiny, Miša. Jaká skupina? Ty nepočúvaj toho Šimona. Však on preháňa. Už je skoro taký, jak Julo. Prestaň! Ty sa nehaníš baviť na dve strany? Čo mám robiť? Tak nepašujú drogy alebo zbrani. Občas prevezú takú tabaku i papriku. To nedumáš vážne. Veď ty vieš všetky detaily, všetky informácie. A čo teper, mám ich pozaperať, tí potom budú hlodovať, tí takto tu chodiť. Míša, ja som si myslela, že okrem toho, že sme kolegovia, že sme aj priatelia. Však my sme priatelia, ale toto tu nepatrí, to je celkom menšia vec. Priatelia si neklamu. My sme neciganili. Možno sme ti nepovili všetko. Míša, okrem roboty ťa nechcem vidieť. A Krišovi odkaz, nech mi už nevolá. Larisko. Zapnem ho. Larisko, ja ti všetko vysvetlím. Aha. Ja asi nevysvetlím. Čekaj. Jak ja sa ti stanu domy? Ha? Čo teper budú? Pišaka domy vťahatý?